Máš nový single, z ktorého bude určite hit a máš k nemu aj nový videoklip, tak povedz čo o ňom, kde si ho natáčala a hlavne o čom je tá pesnička. No Andrejka, máš dobré informácie, takže aktuálne mám nový single, volá sa Nothing, natočili sme k nemu aj videoklip a možno by som mohla povedať, že už teraz ho môžete počuť v rádiach, teda ak ich počúvate. Je to v podstate pre mňa taká dosť osobná pesnička. Je to o strachu a o takom naberaní odvahy, lebo myslím si, že každý si prechádza v určitej oblasti života niekedy niečím takým. Ale teraz nemá žiaden strach. Nebojí sa pred ošetrením, to bude veľmi príjemné. Nebojím sa, ale som zvedavá, lebo priznám sa, že ja veľmi neholdujem nejakým takým akože extra kozmetickým nejakým zákrokom a kadejakým takým veciam. Takže som zvedavá, že čo to bude. Ja si myslím, že základ je, ak sa teda bavíme o kráse, alebo tak asi mať zdravú pleť. Speváčka Lina Majer absolvovala na klinike Envy inovatívne ošetrenie pleti Oxygeneo. Zákrok je bezpečný pre všetky typy pleti a stará sa o citlivú pokožku bez podráždenia. Oxygeneo prináša tri základné procedúry súčasne. Exfoliáciou vrchnej vrstvy pokožky odstraňuje odumreté bunky a pripravuje ju na príjem aktívnych látok. Pomocou našej exkluzívnej kapsuly prístroj Oxygeneo čistí pleť a pritom vpravuje do pleti aktívne zložky. Môžete si vybrať medzi Neo Revive pre omladenie a proti starnutiu pleti alebo Neo Bright pre zosvetlenie pokožky a zlepšenie textúry pleti. Oxygeneo produkuje bubliny CO2, ktoré jemne praskajú na povrchu pleti a vytvára fyziologickú reakciu, ktorá posiela okysličenú krv do ošetrovanej oblasti. Zvyšuje kapilárny prietok a metabolizmus pokožky. Výsledkom je okysličenie pleti a optimálna absorpcia aktívnych zložiek. Táto exkluzívna kombinácia zlepšuje tón pleti, vyrovnáva štruktúru a vyživuje pleť. Dáva vám vyvážený zdravý vzhľad, zjemňuje jemné vrásky. Vaša pleť bude okamžite cítiť rozdiel. Musím povedať, že to bolo veľmi príjemné, tak až priam relaxačné. Takže a teším sa, že teda myslím si, že to sú asi veci, ktoré teda možno nie je vidieť takto úplne na kameru, ale pocitovo je to naozaj príjemné, takže... Prídeš znova? No veľmi rada.